Čaute ľudia, dobré ráno. Dneska vlastne ráno pred vlastne cvičbou. Vidím to tak, že ešte po cvičbe by som sa išiel niekde najesť, ale niečo také. Toto bude ešte také video, že obyčajný cvičba. A ďalšie video by som dal asi nejakú challenge, tak sa máte na čo tešiť. Máme niečo pripravené. Takže asi sa tešte a dneska budeme cvičiť vlastne cecky. Je síce piatok, nemal by som cvičiť cecky, ale pre vás to spravím. Pretože týždeň a pol, alebo tak nejak, som bol chorý. A dneska si teda dám cecky. Dáme nejaký benching s Tesilkom a ja s druhým Tibim. Takže bude to fajn. Tak ja vlastne čakám na autobus do školy. A po škole sa ozveme. Vo fitku si kúpim Monster. Takže nejak tak. OK, tak zatiaľ. 6.5 hours later. Takže máme už po škole. Carb up, nežral nič. A dneska dúfajme, že hitneme PR-ko. Pol roku benchujem zase. Mám dneska close grip, hej. Ale nebenčoval a zase začína, čo je dobré. Hoci iba dneska nohy, a čak čo. Hej. Môže byť. Nemáš taký problém. Vo fitku predáva, že Monstry za euro, takže topka. Nakúpime, že celý kartón, len tak. A dáme si kofeín. Tento chalan vypráva, že má kamarátku Britku, hej. Jak sa volá? Non-stop. Ashley? Jasné, kamarátka, hej. Stepmom. Ne kamarátka. Speedrun na otvorenie dverí. Nevyjadrujem. Čo by sa nevyjadroval? Na čo? Jaký dal stare down. Si furt kameruješ. Antesľuk. Ako máte dneska voňavku na sebe? Žápal tie, lebo aj to tečko. Čo je IDT? Toaletná voda. Čo mne v parfém? Nemám. Lebo drahé, alebo jak? Zase sa mi páči, to tečko. Aha. OK. Áno, nechápem. Euro, hej. So zálohou. Je to je pecka. Brutalitka. Top. Kámo. Musím sa vrátiť k svojej. Ideme sa teraz prezliť. Yes. Monsters? Yes, monster. Budeme menšovať dneska. Potom čo ma splní. Sorry. Tak si... Stojím 1 euro. Vykup ma. Kúpim ťa. Ukáž skill. My už sme rozcvičení a ideme benching. Možno dneska také PR-ka. 4 kg. Is shit, man. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes. Takže 60-ka aj ostatné išli v pohode. Pôjdeme, máme 65, potom 70 a uvidí sa. Tento by dneska chcel aj PR-ko, tak uvidíme, čo z toho bude. Držte palce. Dúfajme, že dneska čo padne. Nie, netreba ti.
Nakoniec to... Barbar, pojebaný. See you again. We got millions of reasons to let it all go. Vlastne, teraz sme robili 65-ku, bolo to veľmi clean, podľa mňa, veľa opakovania solidné. S celkom rýchlosťou, tak poďme 70, uvidíme čo to dá. Držte palce. Always strong. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. Ide 75, držím mu palce, nech to ide dobre. To sa vyletelo, kamá. Už som to videl dolu, sorry, fakt. Už som to videl, že to je to vracalo, tak som tam bol radšej. Mám tú správu. Hitol som 75-ku a sa na ňom začal. Dobre. Ja poviem ešte raz asi no. No takže vlastne my sme sa cvikom dobenchovali už. Podarilo sa mi jebnúť 100, čuť, ako 100, 75 kg. Bohužiaľ. Neviem z akého dôvodu sa to nenatáčalo, čo je veľmi zvláštne, ale to sa proste pojebalo asi. Takže bohužiaľ. Ale teraz si normálne zacvičíme a ešte poviem deadlifty asi, takže tak.
Не догонит, не говори, им непонятно, только без них, только не мимо, лучше никак, но не обратно. Si nepocíti, chalan. Si nie. Opa. Sa ukľudni. Sa ukľudni. Prestaň. Okej, dáme pol. Ešte dva. To je secret. Není secret. Však to není nic zlé, kamo, že chceš do Japonska ísť. Ako Japonsko je dobrá krajina, povedal by som. Natáčaš? Hej. Jaj. Univerzita je jedna fajná. Ale jedna vec, že tam majú bardzo malé pičky. A kde je, že Hokkaido, Kyoto, Yamamoto, Bankai. Moja future je, že byť Peter Parker. Hej, moja future je jesť veľa proteínu. My name is Spider-Man. Woman, hej! Hej! Takže vlastne docvičili sme, máme fitko, hore. Abder. A teraz ideme sa najesť, alebo lepšie povedané, on sa ide najesť, ja sa idem na neho pozerať. Ja mám peniaze tento. Možno tak nejaká kofonka, alebo čo. Mne príde vyplata až za týždeň, takže tak. A skipneme teraz túto cestu a vidíme a ozveme sa potom už z reštaurácie. Yes! Tuto sa ide tesľuk nažrať, zdôrazňujem slovo tesľuk. O ne. Steak dneska, alebo čo? Kuráci ten? Na bylinkovom masle? Aj. Chicken. Čo si dáme? Teda čo si dáme? Steak, ne? Na bylinkovom masle. Ňamka. Do toho sa furt darám, keď som tu. A ja. Lacné a dobré. Zavidím mu zmrdovi. Môže byť? No už pasano. Na papkany? Nie da piče. Na papkany? Aj. Či ešte by si jednu dal? Poznáme odpoveď? Aj.